Teraz som len vedľa šlapol, takže bolo to byť dobre. Keby som nešlapol vedľa. Skapsi, ideme si družstievno. Ideme. Zapuskam. Jožo. Nemal, lebo išiel do Ameriky na jar a vyšiel si k chlapovi. V Amerike, počúvajme. Keby sa náhodou nevzúkal. Dali si limit 75 tisíc. Jak to ten môže vedieť? Sani. Skúsi, rajko vyšiel. Sani.